Priatelia, rok sa nám pomaly blíži ku koncu a mnohí z vás sa obávate nasledujúceho motoristického obdobia – zimy. V Autoimpexe sme si nebezpečia na cestách vedomí a preto sme si pre vás pripravili video s názvom Ako jazdiť v zime. Kvalitné pneumatiky sú základ. Video o tom, kedy a prečo predzúvať na zimné pneumatiky sme vám už priniesli. Pre zhrnutie dbajte na výšku dezénu, na vek pneumatiky a hlavne predzujte včas. Pozorne sledujte počasie. Áno, predpoveď počasia vám skutočne napovie toho mnoho. Ak je podvečer mokrá vozovka, možno očakávať rannú poladovicu, kedy sa oplatí vyraziť do práce o čosi skôr, aby ste sa zbytočne nenáhlili. Ak napadne čerstvý sneh, dajte si dostatok času na očistenie svojho vozidla. Musíte mať totižto prvotriedny výhľad a hlavne, ak vám zo strechy odletuje sneh, ohrozujete iných a môžete dostať aj pokutu. Ako pridávať plyn a ako brzdiť? Základom bezpečnej jazdy počas zimných mesiacov je kontinuálna a decentná akcelerácia. Pri prudkom zrýchlení totižto môže prísť k preklzu prednej alebo hnanej nápravy alebo k samotnému šmiku. Toto isté pravidlo aplikujte prosím aj pri brzdení. Kľúčom k úspechu je decentný a jemný pohyb. Nebojte sa taktiež reakcie ABS. Spomalte. Zvýšite tým svoju bezpečnosť, ale aj bezpečnosť ostatných účastníkov premávky. Jazda na snehu či ľade nie sú vôbec žiadne preteky. Preto je na mieste výrazne znížiť tempo. Ako reagovať pri šmiku? Predtým, než samotný šmik skorigujeme, musíme pochopiť, o aký typ šmiku sa jedná. Prvý z nich je tzv. Nedotáčavý, známy najmä z vozidiel s hnanou prednou nápravou. V tomto prípade stráca vozidlo trakciu na prednej náprave a ide zo zákruty tzv. Po nose von. Korekcia. Uberte, dajte nohu z plynu, vyrovnajte kolesá, vozidlo tým získa trakciu naspäť a vy môžete ďalej pokračovať v jazde. Nikdy nerobte. Neriate sa inštinktom stúpenia na brzdu, pretože v tomto momente by ste celý proces iba urýchlili a daná korekcia by bola oveľa náročnejšia. Druhý zo zákerákov zimy je tzv. Pretáčavý šmik. Ten je naopak charakteristický pre vozidla s hnanou zadnou nápravou a nastáva pri prudkej akcelerácii. V tomto momente vozidlo stráca trakciu na zadnej náprave a tá predchádza tú prednú. Korekcia. Nutná je tzv. Kontra, teda zatočenie volantu do smeru šmiku vozidla, teda kam vám uteká zadok, tam točíte, musíte ubrať plyn a jemne s ním pracovať až do momentu, kým vozidlo opäť nezíska svoju trakciu a vy pokračujete ďalej. Nikdy nerobte. Panika nie je na mieste. Konajte s rozumom a určite nestúpajte na brzdu, pretože by ste opäť zrýchlili celý proces a možno by ste nezrovnali daný šmik. Na záver si zhrňme všetky poznatky o jazde v zime. Kvalitné obutie je základ. Dbajte na okolie a pozorne sledujte počasie. Akcelerujte a brzdite plynulo a jemne. A hlavne, ak už sa náhodou ocitnete v šmiku, zachovajte chladnú hlavu a korigujte ho tak, ako sme vás naučili. Ďakujeme vám, že ste si toto video pozreli až do konca. Ak vám naše inštruktážne videá prídu nápomocné a ak vás bavia, pozrite si ich všetky na našom YouTube. Prajem vám krásny deň a vidíme sa opäť na budúce.